Dobrý deň, dúfam, že ste do nového roku vstúpili tou správnou nohou a dúfam, že ste začali operačnými systémami. A už po druhej zápočtovke ste sa ma viacerí pýtali na otázku ohľadom blokov na disku. Ja som prislúbil, že nahrám vzorové riešenie, tak sa poďme do toho pustiť že tá otázka bola generovaná, každý študent dostal trošku iné zadanie, tie bloky mohli vyzerať ináč, ale riešenie je v princípe také isté, A takže keď ho budete aplikovať na, na to svoje zadanie, tak by ste mali dosiahnuť správny výsledok. Ešte pripomínam, že to riešenie, ktoré prezentujem, je moje, ako by som sa ja na to díval, A takže možno je, že existuje tých tých spôsobov riešenia je viac. Takže v princípe, o čo tam išlo, mali ste daný uh, nejaký i uzol uh, a jeho štruktúru, ktoré bloky obsahuje. V tomto prípade tu máme dva priame bloky, jeden nepriamy a dva dvojito nepriame bloky. Máme tu zadanú veľkosť bloku v systéme, 56 bajtov. Vidíme, že záznamy majú 8 bajtov, a na záver, tá najdôležitejšia vec, otázka, v ktorom bloku sa nachádza byte súboru na indexe 4558. Takže, zapíšme si tú otázku, index 4558. No a mali sme tam ešte zadané, že tá veľkosť bloku je 56 bajtov. Veľko záznamu má 8 bajtov. Koľko záznamov sa zmestí do jedného bloku? 56 deleno 8 je 7 záznamov. A vieme si to overiť aj v tých blokoch. Vidíme, že je tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 záznamov. Takže všetko sedí. A keď sa pozrieme späť na štruktúru tých blokov, tak vidíme, že dva nepriame, e, dva priame, jeden nepriamy, dvakrát dvojito nepriamy. Čiže ja to zakreslím do takej tabuľky, kde tam budú všetky tie bloky. A budem mať v tej tabuľke dva stĺpce. V prvom stĺpci bude mať koľko ten blok pokrýva bajtov. Čiže pokrýva a jednotky budú bajty, aby som to všade nemusel písať. V druhom stĺpci bude mať celkovú veľkosť súboru. Po tou celkovou veľkosťou súboru myslím, že koľko bajtov reprezentujú doterajšie bloky. Tak poďme ju vyplniť. A tie priame bloky sú jednoduché, pretože vieme, že blok má 56 bajtov, to znamená, že daný blok bude pokrývať 56 bajtov. No a aká je celková veľkosť súboru? Ak máme iba jeden blok, jeden priamy blok, 56, to znamená, že v tomto bloku sú bajty na indexoch od 0 až po 55, vrátane. A v tomto druhom sú bajty na indexoch 56, až a teraz si poďme spočítať veľmi ťažkú matematiku 56 plus 56 je 112 čiže 56 až 111 vrátane to sme skončili s priamými blokmi ideme teraz na nepriame čiže nepriamy blok ukazuje na 7 priamých blokov 7 blokov, ktoré majú veľkosť 56 bajtov to znamená, že tento nepriamy blok pokrýva 7 x 56 bajtov 7 x 56 je 392 bajtov. A keď to spočítame zo so 112, tak máme 504 bajtov. Čiže ak by sme mali súbor, ktorý má iba tieto tri bloky, mohol by mať maximálnu veľkosť 504 bajtov. A, čiže ten nepriamy blok obsahuje indexy od 112 až po 503 vrátane a vidíme, že je to stále málo, aby sme sa dostali k tomu nášmu indexu, ktorý hľadáme. Musíme sa teda pustiť do dvojto nepriamých blokov. A jeden dvojto nepriamy blok ukazuje na 7 nepriamých blokov, pričom jeden nepriamy blok pokrýva 392 bajtov. Dvojto nepriamy blok bude pokrývať 7 krát 392 bajtov. 7 x 392 je 2744. Takisto aj tento. A koľko to teda bude? S jedným dvojto nepriamým blokom máme 3248 bajtov. To je stále málo, takže nakoniec sa budeme nachádzať tu, a, musíme tam teda pripočítať 2744 a zistíme konečnú veľkosť. To iba na kontrolu, či náhodou sme nepresiali ten súbor. 5992 je maximálna veľkosť súboru, ktorý môžeme popísať takýmto i úzlom. A my teda sa budeme nachádzať niekde medzi indexom 3248 a 5991. Vidíme, že sme tam. A, tak teraz ideme vypočítať, čo potrebujeme. Potrebujeme relatívny index do toho dvojto nepriamého bloku. No a ten relatívny index, čiže relatívny index do druhého v poradí dvojto nepriamého bloku, vypočítame ako... 3558 minus 3248 Prečo práve tých 3248? No to je počet bajtov, ktoré sú reprezentované týmito blokmi ale ja chcem teraz už viem, že som v tomto nepriamom bloku dvojito nepriamom a chcem teda vypočítať, že kde sa ten daný bajt nachádza a tieto čísla, tieto bajty predtým ma už nezaujímajú. Ak sa pozriete na tú úlohu, čo sme programovali v rámci labu, ktorý prísuchal k súborovému systému, tak môžete si všimnúť, že ten algoritmus bol podobný, prakticky rovnaký. Keď už sme prešli tie priame bloky, tak sme odpočítali počet bajtov, ktoré sú reprezentované tými priamými blokmi. Keď sme potom prešli ten nepriamy blok, tak sme odpočítali zase počet bajtov, ktoré e, sú reprezentované tým nepriamým blokom. No a tak ďalej. Čiže v tomto prípade musíme odpočítať tých 3248. 4558 minus 3248 je 1310. Čiže 1310 je ten... E, je ten index, ktorý musíme hľadať teraz v tej tabuľke. Takže, aby sme to lepšie videli, poďme si takú tabuľku nakresliť. Čiže toto je dvojito nepriamy blok. A dvojito nepriamy blok obsahuje 8 záznamov. Ups, nie 8, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No a teraz potrebujeme zistiť, že kde na ktorom indexe sa nachádzame, aby sme mohli tú úlohu vyriešiť. A vieme, že ten relatívny index je 1310. Potrebujeme zistiť, že koľko, koľko reprezentuje jedna, jedna, takáto položka. Jedna takáto položka to je vlastne odkazuje na nepriamy blok, čiže toto, toto pokrýva jeden ten riadok, pokrýva 390 2 bajtov, lebo to je vlastne počet, v tom, počet bajtov v tom nepriamom bloku. Takže keď podelíme 1310 392, tak by sme mali získať index do tejto tabuľky. Takže 1310 deleno 392 delíme celočíselne, zostane nám samozrejme nejaký zvyšok, ale ten zvyšok potom použijeme do tej nižšej tabuľky. Čiže um, tu máme a, trojku, čiže 0, 1, 2, 3, čiže nachádzame sa tu. No a ideme o úroveň nižšie, takže tam by sme sa mali dostať do nepriamého bloku. No a ten nepriamy blok zase obsahuje 7 záznamov, a hovoril som, že teda budeme pracovať s tým zvyškom, takže si môžeme vypočítať zvyšok, ten je 134 a to bude relatívny index do tohoto nepriamého bloku. Čiže relatívny index do N je 134. Koľko pokrýva? Jeden takýto záznam. To už sú tie priame bloky, tie majú 56 bajtov. Takže 56 bajtov, takže keď podelíme 134 ku 56, 134 uh, 56, zase celočíselne získame dvojku, čiže 0, 1, 2, sme tu. Uh, takže tie výsledky boli trojka, dvojka, No a potom zase uh, by sme mohli už ísť ešte hlbšie, ale to už nie je potrebné, čiže uh, v tom samotnom, už v tom dátovom bloku sa bude ten byte nachádzať na indexe 22. No a to už pre nás nie je dôležité, pretože už máme všetko, čo potrebujeme na vyriešenie tej úlohy. Máme uh, jednak, uh, vieme, o ktorý blok sa jedná, čiže o ten dvojito nepriamy. Pozrieme sa do indexu 3, zistíme, aký je to blok, pozrieme sa do toho bloku, a pozrieme index 2 a tam bude to správne riešenie. poďme sa na to pozrieť. Čiže dvojito nepravný blok je 867, hľadáme číslo bloku, blok s číslom 867, ten je tu. Ideme sa pozrieť na index 3, 0, 1, 2, 3, nesmiete zabudnúť, že indexuje sa od 0, a je to blok 200, blok 200, pozrieme teraz index 2, 0, 1, 2, 771 je správna odpoveď. No a pozrieme sa, že ako to aj zhodnotil. Je tu napísané 771, takže to je aj tá správna odpoveď. Takže takto sa to rieši. Ak máte nejaké otázky k tomu, pýtajte sa buď tu pod týmto videom alebo na Discorde a my sa pravdepodobne vidíme. Hmm, asi na nejakej konzultácii pred skúškou a potom na samotnej skúške. Takže buďte zdraví a vidíme sa. Dovidenia.